Takže chcel by som sa spýtať, Dára, aký máš názor na dnešný koncept a na komplexnú integráciu, čo dneska sa uskutočnila? Čo myslíš, že poviem? Asi to naj. To je jasné, pretože dnešný deň a aj večer bol jednoducho dokonalý. Musím povedať, že vy ako zástupca integrácie ďakujem vám. Vymysleli ste to skvele. Slavo, ďakujem za pozvanie. Jednoducho to malo hlavu a petu, čo v podstate má vždy vec, za ktorým sa skrýva srdce. A to tam dneska bolo to vidieť, deti boli nadšené, ja som sa bavila. Takže deň sa podarilo. Ešte bolo toto nádherné, že zišla si dole a v podstate k tým detičkám. Tak asi toto bude asi najkrajšie na tom. Tak ja dúfam, ja som to tak cítila, nebolo to plánované, ale jednoducho naozaj to šťastie a ten pocit, ktorý mi tie deti dali späť, za to, že som tam stála a spievala pre nich, tak som musela aspoň na chvíľu prísť.